Ahojte milí moji followeri, ktorí sledujete tieto moje recenzie, veľmi subjektívne a zároveň pripájate svoje názory a zapájate sa, to ma vždy veľmi baví, lebo 100 ľudí 100 chutí a v umení to platí teda dvojnásobne. Teraz som mal možnosť zhliadnúť film sci-fi, horor, aspoň tak uvádzajú, ktorý sa volá The Last House. Musím povedať, že ja som fanúšikom absolútne všetkých žánrov. Ja mám rád romantické komédie, ja mám rád horory, ja mám rád drámy, ja mám rád psychologické thrillery, ja mám rád kriminálky, ja mám rád detektívky. Jednoducho, v podstate tam ide o to, že čo ma dokáže namotať a čo nie. No a teda pre horory a sci-fi mám obzvlášť slabosť ešte v tejto kombinácii, lebo je to horor, ktorého sa nemusíte báť, pretože je to sci-fi horor a to, čo je v sci-fi horore, sa predsa nestane. Či? The Last House. Keby som mal tento film znázorniť ako EKG, alebo takúto sinusoidu, tak musím povedať, že najprv ma to chytilo, potom to bolo chvíľu pomalé, ale veľmi atmosférické. Hovorím si, áno, pomaly to gradujú, zaujímavé, rozohrávajú tu veci, uvidíme, čo príde. Potom to bolo chvíľu nudné, potom to nabralo na obrátkach a koniec bol pre mňa, že are you fucking kidding me, že to snáď možno aj nie, hej? Čo sa týka atmosféry, budovania atmosféry, postupného odhaľovania vecí, si myslím, že to je asi najsilnejšia stránka tohto sci-fi hororu. Ja neviem, mne tá pointa bola smiešná. Teraz idem totálne spamovať, ale to, že vás vlastne naháňajú celý čas monštra, pred ktorými sa niekoľko rokov skrývate, ste zademnení vo svojom dome vďaka ním, ale zároveň sa pred nimi aj skrývate a nakoniec sa s nimi konfrontujete, zaútočíte, pripravíte sa, zaútočíte na to monštrum, ale v poslednej chvíli ho zachránite a to monštrum sa vám odvďačí tým, že ono zachráni vás. Tu sa natíska otázka, čiže oni boli vlastne celý čas vlastne milí, že vás zademnili doma a nechceli vám ublížiť, oni sa chceli len kamarátiť, alebo chceli byť zachránení, alebo vlastne tí všetci ľudia, ktorí zomreli, to len zle pochopili, pretože sa vlastne bránili týmto monštrám. Tam sa natíska toľko otázok, ale vlastne ten koniec bol taký, že to by som bral ako najslabšiu stránku celého filmu. Film režiroval francúzsky režisér, prepáčte, mám tu ťahák, lebo ja už niekedy sa neviem ani sám seba predstaviť. Minule som sa predstavil ako Šťavo, takže francúzsky režisér, tak to je také meno, že to by som si v živote nezapamätal. Louis Leterrier. Je to režisér, ktorý režiroval svojho času Podfukárov, čo bol veľmi úspešný film, ale je to režisér, ktorý naposledy pred pár rokmi režiroval takú minisériu Lupin s Omarom Sy v hlavnej úlohe, čo si myslím, že bolo veľmi vydarené, takže určite šikovný režisér. No a keďže najmä tu rozoberám herectvo, tak účinkujú tu Grade Lee a Wagner Moura. Grade Lee ja veľmi dobre poznám z Morning Show, tu som okamžite spoznal, kde hrá takú cynickú, vlastne kreatívnu producentku. Tu zrazu bola mama rodiny, v podstate citlivá bytosť, ale zároveň silná duchom, schopná bojovať za svoju rodinu. Wagner Moura, toho som absolútne nespoznal, prosím vás. Ja hovorím, kto je tento herec, že zaujímavý, ja som ho už niekde videl. Googlím si a Čavo hral Narcos. Ja, že tak to mi v živote nenapadlo. Musím povedať, že zo žartu, že týchto hercov podľa mňa vybrali kvôli finálnej fáze toho filmu, pretože tá Greta naozaj vie byť taká tá divoká Aziatka, tvrdá a on od začiatku vyzeral ako unavený, utrápený, má niečo také v tvári, ako keby možno pil alebo niečo. Ale je to skvelý herec, veľmi charizmatický a ešte keď som zistil, že je to ten istý, ktorý hral Narcos, tak klobúky všetky dolu. Čo sa týka Grety Lee, v tých silných polohách, kde hrá odhodlanú ženu, ktorá jej repliky pichajú, tak to mi pripomína trošku vlastne to The Morning Show a tam je úplne presná. V tých cítiacich momentoch, kde mala byť materinská, ja neviem, možno som nakazený tým The Morning Show, kde bola od začiatku cynická, ale ja cítim v jej intonáciách, že nie je úplne mäkký človek. Ona má také zvláštne intonácie, také, teraz to po slovensky sa snažím napodobniť, čiže ona má také zvláštne sarkastické, cynické intonácie, ktoré nie úplne korešpondovali vlastne s tým materinstvom a s tým všetkým. Áno, ona tam veľa plakala a mám pocit, že ten režisér jej tam dával veľa takého lyrického priestoru, aby ju vlastne v očiach ten charakter zjemnil, aby ju pripravil, aby sme ju viac samozrejme vstrebali. Ono to bolo veľmi funkčné, ale vo všeobecnosti cítim z nej, že je to taká mržka a tu sa trošku musela do tej matky štýlisovať, nech mi Pán Boh odpustí, ale tak som to vnímal. Dokonca jedna scéna je tam taká, že keď už sú všetci vyhľadovaní
a malé dievčatko jej povie, že mami, ja som hladná, ona, že so do I. Aj ja som hladná. Tak to mi prišlo, že áno, chápem, že si vystresovaná a tak ďalej, ale práve to bol ten moment, kde si mohla zahrať, že ti je ľúto, že to dievčatko je hladné a to, že povieš, že aj ty si hladná, je hovoríš ako nejaký príklad, nehovoríš, že je to ako, že aj ja som hladná, ty malá. Takže tam sa vlastne tá tvrdosť úplne naplno prejavila, takže napríklad túto repliku vyslovene na mňa vyskočila. Táto replika, tu by som zjemnil. No a čo sa týka toho Wagnera Múru, ten Wagner Múra má takú zvláštnu pre mňa charizmu, pripomína mi niečím môjho učiteľa, skvelého slovenského herca, už nebohého Mariana Geisberga. No, má v sebe totálny kus autenticity a takého srdca. A aj tým, že má tú tvár, že vyzerá tak zvláštne, nevyzerá opäť typicky hollywoodsky, tak to sa mi veľmi páči, že predsa len je tam ten brazilský look, nie je to taký ten prvoplánový fešák, ale zároveň je v ňom niečo hlboké, je v ňom niečo starostlivé. Myslím si, že jemu nemám čo vyčítať v rámci hereckého výkonu. No a čo sa týka ešte toho deja, tak musím povedať, že obdivujem túto rodinu, pretože to sú vlastne ultrabudhisti. Že kým oni vlastne, jednak to, že boli zavretí doma a ešte 3 týždne mali absolútne čo jesť, tak to som hneď povedal, že to keby sa stalo, samozrejme však človek, keď pozerá film, tak si to preberie na seba, tak ja po 3 dňoch by som už nemal čo jesť, nemám také zásoby, oni mali 3 týždne čo jesť a ako náhle začali pestovať veci a tak ďalej, starať sa a stále boli v pohode. Že oni stále, že vlastne boli rok zavretí, a stále tam nebola žiadna hystéria, stále spolu držali, čiže toto je vlastne také post-covidové survival sci-fi, ktoré nám asi malo ukázať, že ako sme to mohli celé vlastne super dať. To má na ČSFD do 53%, napriek aj skvelej kamere, aj všetkému musím povedať, že asi 53%, ale ja som vďačný tejto snímke aj za to, že po Octopus Teacher som mal trochu výčitky jesť chobotnicu a vďaka tomuto hororu sa mi to tak vyvážilo, že už až také výčitky nemám. A za to ďakujem.